Dnes som pripravoval naozaj extrémne lacný recept za pár drobných. Robil som šošovicový prívarok so strateným vajíčkom. Sušenú šošovicu som dôkladne prepláchol pod tečúcou vlažnou vodou a nechal som ju dobre odkvapkať. Medzi tým som cibuľu nakrájal na drobné kúsky. V hrnci som nechal rozohriať trochu repkového oleja. Cibuľu som orestoval na rozohriatom oleji do sklovita. Potom som k orestovanej cibuli pridal odkvapkanú šošovicu a asi minútku som ju nechal zarestovať. Šošovicu som zalial takým množstvom kuracieho vývaru, aby bola hladina vývaru asi 3 cm nad šošovicou. Šošovicu som okorenil čerstvo namletým korením 4 farieb a pridal som bobkový list. Hrniec som zakryl pokrievkou a nechal som šošovicu variť, až kým nebola takmer mäkká. Po asi 20 minútach som skontroloval, či je šošovica takmer mäkká a z hrnca som vybral bobkové listy. Vypol som ohrev pod hrncom a idem pripraviť záprašku. Na pánvici som nechal rozpustiť trochu masla. Na rozpustené maslo som pridal hladkú múku a dôkladne som ju s maslom rozmiešal. Záprašku by som mal veľmi hustú, tak som pridal do pánvice ešte trochu repkového oleja. Záprašku na pánvici som opekal, kým nezískala takú jemne orieškovú farbu. Potom som do pánvice pridal smotanu na šľahanie a nechal som ju so zápraškou trochu povariť. Záprašku som rozriedil trochou vývaru zo šošovice. Hotová zápraška by mala mať asi takúto hustotu. No a teraz som záprašku cez sitko prepasíroval do hrnca so šošovicou. Záprašku so šošovicou nechajte v hrnci trochu prevrieť. Hotový šošovicový prívarok som ochutnal a teraz prišiel čas, aby ste šošovicový prívarok osolili, prípadne dochutili trochou mletého čierneho korenia a trochou octu. Samozrejme, po pridaní octu musíte nechať šošovicový prívarok trochu prevrieť.
A idem pripraviť stratené vajíčko. Do vriacej vody som nalial trochu octu. Vodu v hrnci som roztočil. A do točiacej sa vody som pridal vyklepnuté vajíčko. Vajíčko som vo vode varil asi 2 minúty. Uvarené vajíčko som vybral z hrnca a odložil som ho na papierovú útierku. A teraz môžem na tanier naložiť šošovicový prívarok. Pridám aj stratené vajíčko. A tu vidíte, že žltko vo vajíčku je nádherne tekuté. Ak sa rozhodnete pripraviť šošovicový prívarok so strateným vajíčkom podľa tohto receptu, dajte mi vedieť, ako sa vám to podarilo. No a nakoniec, ako vždy, vám zaželám už iba dobrú chuť.